Ako sa dá dosiahnuť, aby aj rómske deti končili základnú školu s porovnateľnými výsledkami ako ich spolužiaci? Víziu, ktorú naznačil prezident Andrej Kiska v prejave o stave republiky, sa pokúša uskutočniť mladý učiteľ v Stráňach pri Kežmarku. V rámci projektu Teach for Slovakia vzdelával 2 roky výlučne rómske deti. Tesne pred koncom misie vraví, že v osade nestačí byť len učiteľom. Nakrúcame počas jednej z posledných hodín telesnej výchovy, ktorú vedie Alexander Jakubčo. Ako učiteľ pôsobil na škole 2 roky a vzdelával výlučne deti z príľahlej rómskej osady. Pobyt v Stráňach ho naučil to, čo mu nedala ani vysoká škola, ani kurzy v zahraničí. Nikdy som nemal lepších trénerov, ako sú moje deti pre môj osobnostný rast. Štvrtáci z triedy Alexandra Jakubča dosiahli tento rok lepšie výsledky v matematike i čitateľskej gramotnosti o 15%. Rastio sa chce vyučiť za kuchára, Kristiana za murára, Samko chce byť farár. Učí ich, že len takto vedia pomôcť svojej osade. Aby som im varil. Celej osade by si varil? Hej, kto nemá jedlo. By som staval domy. Ja som sa zameral na ich silné stránky a verím tomu, že ak nájdu ďalšieho učiteľa, ktorý bude rozvíjať ich silné stránky, tak sa stanú výnimočnými. Vedie a ťaha deti k tomu, aby sa učili a aby možno prijali tú hodnotu vzdelania ako také smerovanie do ďalšieho života. Alexander Jakubčo si v Stráňach pod Tatrami uvedomil aj to, že tu nestačí len učiť. Niekedy s obavami avšak pravidelne vyrážal po vyučovaní do osady, aby videl, ako žijú jeho žiaci. Rodičia si uvedomujú, že ak učiteľ príde k ním domov, tak tá dôvera sa len a len prehlbuje. Bol aj doma u Kristínky. Jej matka Marta Oračková nemá ukončené ani základné vzdelanie. Uvedomuje si však, že záleží aj od jej podpory, aby sa dcera mohla vyučiť za cukrárku. Chcem, že by bola dačo z nich, aby bola vzdialená. Bez školy, bez vyučenia, to nemá význam, to nie je život. Ak rodič nemá záujem, snaha učiteľa vyjde na vnívoč. Je ťažké chcieť, aby sa dieťa v škole zlepšovalo, keď vyrastá v podmienkach, ktoré nie sú vhodné pre život a nie to ešte pre prípravu na vyučovanie. To mi veľmi trhalo srdce, lebo ako učiteľ som nemal možnosť to nejakým spôsobom ovplyvniť, aj keď som veľmi chcel, aj keď som chodil k ním, aj keď som volal tú mamu. Aj mi z toho ľúto, že niektoré deti sa narodia do podmienok, kde už pri narodení sú na štartovacej čiare -1000. Školáci nám prezradili, že rozlúčka s ich učiteľom bude ťažká. Kvôli nemu totiž boli v škole radšej ako doma. Boho máme rada a slušne sa nám ku nás chová a nekričí na nás. Je najlepší a som šťastný, že prišiel do tej školy. Ako náš otec je. Samozrejme, že mi bude smutno, pretože tu sa upevňoval môj charakter a môj postoj k ľuďom. A nech budem kdekoľvek, či už v biznise alebo v školstve, tak vždy sa budem snažiť hovoriť to svedectvo, ktoré som tu nažil, že každý z nás má potenciál, len je dôležité, aby sme v ten potenciál verili. Práve to je totiž aj cieľom projektu, aby raz všetky deti mali vzdelanie, ktoré im dá šancu v živote uspieť. Ivana Radkovská, RTVS.